Áno, vítajte pri tomto sledovaní tohto zaujímavého videa, ktoré sa volá Moje malé šteniatko. Áno, a toto je naše šteniatko, ktoré sa volá Ares a má tam 3 mesiace, presne tak, 3 mesiace a takto veselo si behalo. Kúpili sme ho v Kostolanoch a odvtedy máme ho 2 roky, no. Takže také to bolo maličké, zlaté, pozrite. A tu Mírko nechal topánku, takže Areskovi moc nevoňala. Nevadí. Našiel si inú vždycky. No, čudne sa pozeráme. A tuto je jeho pánko, Mírko, ktorý keď príde domov, tak ho Aresko vždycky s láskou privítá. Áno, z toho šteniatka narastol slon, čo vám budem hovoriť. A toto sloniča sa takto vždycky pritúli, skočí na vás a už sa ho nezbavíte najbližších asi tak 20 minút. Niekedy aj dlhšie, ale Mírko to väčšinou zvláda. Pozrite, to je láska, no. Tak, veru, majú sa radi. Ale kto by Aresa nemal rád? No škoda, že už nezostal tým šteniatkom, je teraz taká väčšia oblúda. A to je zatiaľ všetko, majte sa pekne. Ahoj. Áno, vidopol.